Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. Mama, ratuj ma. Idem domov. Konečne po pol roku svojho života idem k svojim rodičom. Budem mať vlastnú postielku. Spať budem doma. Mama sa musí naučiť dávať mi pravidelné lieky a zvykať si na nový režim. Často ma treba odsávať, polohovať, keďže sa neviem otočiť. Jesť mi dáva striekačkou cez hadičku v nose. Je to zvláštne a pre mamu veľmi ťažké. Vidím na nej, že je unavená. Nespáva celé noci, lebo ma sleduje a dáva pozor, aby som sa nezadusila. Ocko chodí do práce. Vidím ho len po obede. Vždy sa teším, keď príde domov a prihovorí sa mi. Občas ma zoberie na ruky a pritúli si ma. Je krásny pocit, keď cítim, že som v tejto rodine vítaná a oplatí sa žiť. Budem bojovať zo všetkých síl, aby sme boli čo najdlhšie spolu. Mama sa mi prihovára a drží ma v náručí. Čo to ide so mnou robiť? Vyzlieka ma. V kuchyni je teplo, to asi preto. Počujem, ako v sporáku niečo praská. Čo to? Mama mi hovorí, že horí ohník, aby sme mali teplúčko a zohriala sa voda na kúpanie. Mama ma ide kúpať? Nie, to nechcem. Nerada sa kúpem. V nemocnici ma umývali v umývadle. Bolo to strašné. Voda niekedy tiekla veľmi rýchlo. Občas bola studená. Nepáči sa mi kúpanie. Mama sa čuduje, prečo sa vspieram. Mám záchvat. Nie, ja nechcem ísť do umývadla. Kde ma to mama dáva? Čo to je? Počujem, ako mi hovorí. Aha, Katka, si vo vaničke. Vidíš, aká je dobrúčka a teplúčká vodička? Má pravdu. Je mi dobre, ale aj tak sa bojím. Čo ak mi bude zle? Čo ak sa utopím? Počujem ocka, ako sa mi prihovára. Komu je to dobre? Kto sa to tu rozvaľuje vo vani? Idem k tebe, čo ty na to? Čo mi to ten oco hovorí? On chce ísť ku mne? Nevmestí sa, tá vaňa je len moja. Nepustím do nej nikoho. Mama ma rýchlo preložila na osúšku. Utiera mi hlavu, oči, nos, ruky, nohy. Prihovára sa mi. Natiera ma voňavým olejčekom a cítim jej teplú ruku na mojej nohe. Hladká ma, masíruje. Mne je tak dobre. Cítim sa fajn, keď sa ma mama dotýka. Oblieka mi dupačky. Tie tiež krásne voňajú, tak ako všetko okolo. Ešte ma učeše, nech som pekná. Ja viem, že som pekná, som krásna. To sa ešte budete čudovať, aká slečna zo mňa vyrastie. Už ležím v postielke. Hračky sa na mňa usmievajú. Mama mi pustila zvonkohru. Páči sa mi, no nesmie dlho hrať. Nerada počúvam dlho to isté dookola. Mama mi robí večeru. Dáva do striekačky mlieko. Hovorí mi. Katka, dobrú chuť. Čo to je? Ja necítim chuť. Cítim len plné brúško. Tak veľmi plné, že už ide všetko von z nosa aj ústočiek. Mama ma odsáva, už mi je lepšie. Zobrala ma na ruky, aby som si odgrgla. Nič nepočuje, len cíti niečo mokré na pleci. To zasa vraciam. Nič neudržím v sebe. Nepáči sa mi mlieko, nechcem ho, nemám rada také mlieko. Položila ma do postielky, vyzlieka pyžamo, celá som mokrá a špinavá. Ešte aj plienka je plná. Ach jaj, všetko to tu smrdí. Mama, ratuj ma. Dávam ja tej mame zabrať. Toto jej robím každý deň a hlavne po kúpaní. Ale je to sranda, keď som čistúčka, navoňaná, tak sa celá pokakám alebo povraciam. Len nech sa mi venuje. Tak sa teším, že sa ma dotýka, že stále niečo so mnou robí. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami pri čítaní z knihy Život očami anjela. Ahojte.